Toto je Dominika, študentka farmácie. Na 9-hodinovom laváku z farmaceutickej chémie sa nadýchala toľkých výparov, že ju hlava boli viac, než pri učení farmakológie. Lieky si ale nedá, lebo má iba generikum. A generík sa bojí viac ako druháci organiky. Ale veď tomu sa nemôžem priznávať, ty ticho buď. Jau! Veľa ľudí si myslí, že generický liek je niečo horšie, lebo je lacnejší, alebo má iný obal. Ale pravda je úplne inde. Predstav si originálny a generický liek ako dve vajíčka. Jedno biele, druhé hnedé. Môžu vyzerať inak, ale keď ich rozbiješ, vo vnútri je to isté. Rovnaký žltok, rovnaký bielok. A hej, aj z generického vajíčka vieš spraviť rovnako dobrú praženicu. Generické lieky obsahujú rovnakú účinnú látku ako originál a musia prejsť prísnymi kontrolami. Schvaľuje ich EMA, Európska lieková agentúra, a na Slovensku ŠUKL. Sú rovnako účinné, bezpečné aj kvalitné. Prečo sú teda generika lacnejšie? Výrobcovia generík nemusia znova investovať do výskumu a vývoja. Originálny liek prechádza rokmi drahého vývoja a klinických skúšaní, ktoré si firma započíta do ceny. Generikum len preukáže, že má rovnaký účinok ako originál pomocou bioekvivalenčných štúdií. Takže generikum nie je lacná napodobenina, ale rovnako účinná verzia, len bez prémiovej cenovky. A čo biosimilárne lieky? To sú lieky, ktoré napodobňujú zložitejšie biologické originály. Napríklad lieky na chronické ochorenia, ako rakovina, cukrovka alebo reuma. Tie sa nedajú vyrobiť úplne identicky. Preto sa volajú biosimilárne lieky, teda veľmi podobné. Taktiež musia prejsť veľmi prísnym schvaľovaním a dôkladným testovaním, keďže aj ich účinok, bezpečnosť aj kvalita musia byť porovnateľné s originálom. Nech už ide o generický alebo biosimilárny liek, pomôže ti rovnako dobre ako ten originálny. A často aj ušetrí tvoju peňaženku. Dobre vedieť.